Ahojte priatelia, moje meno je Lenka Diemiaková a som odbornou konzultantkou spoločnosti Greenways a dnes vás vítam pri druhom dieli seriálu, nášho zeleného seriálu, kde si pozývam hostí, priateľov, ktorí spolu so mnou kráčajú po zelenej ceste a dnes je tu so mnou Lenka Rich Tvrdá zo Žiliny. Leni, povedz nám niečo o sebe, prosím. Ahojte, moji milí. Ja sa volám teda Lenka, som zo Žiliny, som mamina, manželka. Uh, Mám obchodík s zdravými výživovými doplnkami, čajkmi, bylinkami, ekodrogériou a tiež aj maličkú vinotéku v Rosine. Mám blízko k prírode a preto asi aj patrím do tej rodinky zelenáčov. Super, Leni. Ďakujem krásne za tvoje predstavenie. A prosím ťa pekne, mám na teba také 3 otázočky, ktoré ti počas tohto krátkeho rozhovoru položím. A prvá z nich je, čo ťa viedlo k tomu, aby si zaradila do zelené potraviny do vášho jedálnička? Či to bolo z preventívnych dôvodov, alebo si riešila nejaké zdravotné ťažkosti? No, v tej dobe, keď mi prišli zelenače pod ruku, viac menej ja so sebou som nevyhľadávala niečo, že potrebujem si nejako pomôcť, ale dcera mala zdravotné problémy a keď som počula o benefitoch užívania zelených potravín, tak ako prvá ma napadla ona, že toto je presne to, čo potrebuje moja Dominika. Bolo to nejak 4 roky dozadu, možno plus minus. Tak zelenáče som doniesla domov a paradoxne Dominika ako 15-ročné dieťa, 14-15-ročné dieťa zelenáče vôbec papať nechcela. Ale tak čo s tým? No tak keď som si prečítala, alebo dozvedela sa, čo všetko riešia, tak som ich zaradila do jedálnička sebe, svojmu manželovi, ochutnal aj synátor, ktorému to tiež nejako moc nechutilo, ale chlorelu papa dodnes. No a vlastne zelenáče zostali u nás v rodine na každodennej báze. Každé ráno s nimi začíname deň, ja aj môj manžel. A teda aj syn. Dcera občas už niečo vyskúša, ale tu som nepresvedčila stále. Ale beriem to ako benefit teraz pre seba. Benefit v zmysle, že vždy som mala rada bylinky, bylinné doplnky, bylinné preparáty, boli súčasťou môjho jedálnička alebo dennej rutiny aj nejaké výživové doplnky, to sa priznávam. Až kým som nepochopila systém fungovania, spracovania a ako fungujú tie preparáty. Takže momentálne v dnešnej dobe alebo v dnešných dňoch jediné, čo u mňa nájdete na kuchynskej linke, sú naozaj zelenáče, že žiadne iné vitamínové doplnky nepoužívam. Riešila som so sebou potom menopauzu, prechod, kde tie vedľajšie účinky tohto obdobia sú celkom náročné pre telo, pre spánkový režim. Riešila som nadmerné potenie, zmeny nálad, priberanie a zelenáče mi v tom veľmi pomohli. Nehovorím, že na 100% som úplne bez vedľajších príznakov, ale cítim sa o mnoho lepšie a všetky tieto vedľajšie účinky sa potlačili na minimum. Čo sa týka prejavov u iných členov rodiny, manžel, vysoký cholesterol, lekár mu chcel už nasadiť lieky, ale tak som povedala, že tudy cesta nevede. Tak každé ráno mu chystám chlorelu a jačmeň a pravidelne užíva a v priebehu 6 mesiacov sa mu veľmi upravil krvný obraz. Spadol mu z cholesterol z 9,8 na 6,7. Takže to bol taký prvý veľký zázrak, čo sa udial u nás v rodine. Potom keď som šírila a videli, že čo to papám aj tu na dookola moje kamarátky alebo susedy, tak začali tiež. Jednej sa veľmi výrazne upravil pleť, chrbát mala veľmi vyhľadzaný, takže tam už má krásne výsledky. To išlo rýchlo, možno po mesiaci, po 2. Brat môj pri užívaní si veľmi upravil tráviaci trakt, trpí refluxom a nejakým ochorením žalúdka, takže tam cítil takisto veľmi rýchlo úľavu.
a myslel si, že keď to už má v poriadku, takže pardon, vysadil zelenače, to je náš pes, sa chce tiež pridať do debaty. Takže brat vysadil po určitej dobe zelenače, ale tie nežiaduce účinky toho žalúdka sa znova prebudili, tak prišiel na to, že naozaj že potrebuje to užívať dennodenne. A to už má pod kontrolou. Neviem v tej rýchlosti, že či si ešte spomeniem, ale áno, je toho viac. Ale to už sú také nič vážne sa neriešilo, ale kamarátku veľmi dobre opaluje. Už po mesiaci užívania zelenáčov vždy bola spečená a taká červená. Tak teraz mi písala, že je nádherne opálená ako čokoládka. Švagrinka bývala tiež mi veľmi ďakuje za to, že sa jej upravilo takisto trávenie. Môj syn benefituje hlavne z chlorelky, keďže chlorelka je silný odvádzač škodín z tela, tak prišiel na to, že keď ide na pivko s chlapcami niekedy, tak si dá zahrz chlorely predtým, keď príde v noci domov, tiež si dá chlorelku a na druhý deň vie fungovať úplne, že úžasne bez bolesti hlavy. No a takže zelenačiky fungujú u mňa, fungujú v mojej rodine, u mojej maminy tiež veľmi pomohli udržať ten zdravotný stav na nejakej hladine, že nejde to k horšiemu, nie je tam nejaký extrémny progres dopredu, takže sa to tak pekne drží, za čo som vďačná, mala krvný obraz minulý týždeň veľmi dobrý, takže tiež ďalší taký maličký zázrak, že čo sa u nás deje v rodine, tým, že papáme zelené. Super, Leni, z toho, čo zdieľaš, tak úplne vnímam, že naozaj každý ten organizmus získa z nich presne to, čo práve aktuálne potrebuje na to, aby sa proste cítil dobre v tom svojom tele, čo je úplne úžasné. A povedz ty, ako dlhoročná teda užívateľka zelenáčikov, komu by si ich doporúčala, kto by ich podľa teba mal konzumovať? No určite by ich mal mať doma každý človek, keďže dnešná strava nie je taká, aká bola pred desiatkami rokov, plná výživy, naozaj tých pravých vitamínov. Od babetiek živým príkladom je maličká ročná Sofinka u nás v rodine, ktorá papá zelenáče, respektíve do mliečka pridávajú jačmeň, krásne prosperuje, aj keď je na umelej výžive, respektíve teraz už papá pomaličky všetko, ale mala umelé mliečko. Deti, školáci, bratov, drobec, takisto to je 10-ročný chlapec, ktorý chlorelu miluje, dávajú priehrštím a príde ku starkej a čaká na zelené cukriky, takže veľmi dobre. Dospelí ľudia, ja som živým príkladom, že nemám nejakú ťažkú diagnózu, ale jednoducho pre tú energiu, životnú silu, pre tú chuť, dobrý stánok, u mňa to funguje teda zázračne. Starší ľudia, mamina, takisto veľmi dobrý pomocník a taká kotvička pre zvládanie aj nejakých takých náročnejších diagnóz, takže ľudia od 0 po 99 plus by som povedala, že by mali zahrňať, mali by siahnuť po zelenáčikoch. A ešte jedno ma napadlo, športovci. Určite športovci, ľudia, ktorí cvičia, ja troška behám, takže doplňam si to zelený jačmeň akoby jontový nápoj, lebo je plný živín, chlorelu po cvičení, zase aby sa rýchlo zregenerovalo telo, takže športovcom určite takisto odporúčam zaradiť do jedálnička tieto dve super potravinky. Super. Ďakujem, Leni, perfektne si to zhrnula, takže ak ste sa našli v tej skupinke, ktorú Lenka spomínala, pre koho sú určené alebo pre koho sú vhodné, ale mali by ste viac otázočiek, chceli by ste o tom vedieť viac, tak sa kľudne obráte na Lenku alebo na mňa a my vám budeme k dispozícii. Tak, Leni, ďakujem ti krásne za rozhovor, za tvoje zdieľanie, za tvoje skúsenosti, vhľady a prajem ti krásny dník, nech si zdravá, nech si fit. Ahoj, moja pekná. Ďakujem krásne a všetkým na zdravie. Pozdravujem vás. Ahoj, ahoj.